Poznáte všetci týchto troch pánov? Kto niekoho nepozná, ruku hore. Jeden nepoznal, no. Jeden. Poznáte ostatní všetci? Áno, nie. No počul som také všelijaké pochybnosti. Tak skúsime ich nejak predstaviť. A zrobíme to tak, že zaradíme, poprosím vás, aby ste sa vy dvaja vymenili. A teraz, keďže Tomáš je teraz v domčeku, Matúš bol predtým a Ľuboš bol predtým, otec Ľuboš, tak si to dáte postupne, že najnovší predstaví trošku staršieho a ten predstaví trošku staršieho 5 slovami. A ty môžeš potom na konci predstaviť Tomáša. Ideme na to. Matúš, Rainer, Orava, Veselá kopa. Ešte jedno slovo. Ľuboš Laškoty, Vážec. Nemôžem viac slov. Zatiaľ si v podstate len opakoval po svojom predchodcovi, takže ako... Tak, ja Ľuboša poznám už dlhšie, keď som prišiel ako... Keď som prišiel ako prvák do seminára, tak tam vlastne dostanete vždycky štvrtáka, ktorý sa o vás stará. No a hádajte, že kto bol ten, čo sa mal o nás starať a dávať na nás pozor, hej? No, vidíte, tieto kúty to má od nás. A nie, zvládol to a vidíte, som sa stal tiež kňazom, neušiel som. Hej. A Ľuboš pochádza z Michaloviec, tu na nedaleko a napriek tomu, hej, pôsobil aj tu, pôsobí teraz v Spišskej diecéze, bol vysvetený za Spišskú diecézu, ako ja. Hej, takže, a pôsobí teraz u Vásci. Tomáš Tupta, viem, že si sa narodil kdesi pri Prešove. V Prešovskej nemocnici. Je to kňaz z Košickej diecézy, čo je úplne také novinka, lebo my dvaja, čo sme tu boli, sme kňazi z Spišskej diecézy, čiže nie domáci, a toto je domáci kňaz, čo je veľmi dobré. Pôsobil humenom. OK. Má brata. A rád občas ide do hôr. Do hôr. Ešte treba nejaké? 5 slov už bolo ako dávno. Ale... Tak jeden strok vlastne sa vošiel do limitu, no čo už. Tak prenechávam vám už slovo teda. OK, tak drahí priatelia, mladí duchovní otcovia, nás poprosili, že by sme trošku prosprávali o tom, čo tu už 20 rokov nejak funguje, a to sú tie 3 zdravasy. Viete tú silnú udalosť, keď bola tá exhumácia a otvorili ten hrob Anky Kolesárovej rakvu. A otec Pavol tak opisuje, že teda tam ten lekár vybral nejaké 3 guľôčky, 3 zrniečka a sa pýta, že to čo je? A vtedy otec Pavol silno hovorí, že panečky, tak my 20 rokov sa modlíme na tomto mieste, 3 zdravasy a zrazu pri exhumácii, pri otvorení ostatkov sa nájdú 3 zrnka pokope. Čo môže byť aj z neba také silné potvrdenie, že to, čo robíme, to, čo sa mnohí mladí ľudia, tie 3 zdravasy modlia denne, že to je správne. O nich trochu chceme porozprávať. Neviem, podľa čoho vybrali, že ja som dostal múdrosť.
ale zistil som pri tom, že jak ďaleko ešte od nej mám a že je to ozaj dar z neba. Čo je to múdrosť? No, vieme, že možno začneme tak biblicky, že Biblia hovorí o múdrosti. Žalm dokonca jeden hovorí, že Pane, nauč nás rátať naše dni, aby sme našli múdrosť srdca. Poznáte Šalamúna, ktorý mu Boh sa zjavil a hovorí, že žiadaj si, čo chceš. A Šalamún hovorí, Páne, nebudem žiadať ani životy svojich nepriateľov, ani slavu, ani bohatstvo, ale prosím si o srdce pozorné a srdce, ktoré bude vedieť viesť tento veľký národ. A dokonca ešte existuje aj kniha múdrosti v Biblii, kde je veľa kapitol popísaných o múdrosti a zakončí to veľmi jednoducho tá kniha, že práva múdrosť znamená milovať Boha. Čo je teda tá múdrosť? Múdrosť v prvom rade je dar Ducha Svätého, jak birmánci sme sa to učili. Múdrosť je to, čo môže človek iba dostať, preto o to prosíme. Vy viete, že vzdelaný človek nemusí byť zákonite múdry človek. Že naše vysoké školy nám nepredurčujú, že sme múdrymi ľuďmi. Múdrosť je ozaj dar zhora. Poznáme možno na starých rodičov, že to je taká životná múdrosť. Ľudia jednoduchí, ale múdri. Čo znamená múdrosť v živote mladého človeka? Asi znamená múdro sa rozhodovať v tých situáciách, ktoré do života prichádzajú. Múdrosť môže znamenať nájsť seba. Kto si to tak pekne povedal, že mladý človek je ako taký obraz, ktorý sa v 15 rozbije a potom je 5, 10 a neviem koľko rokov, kým sa dáva dokopy, kým sa spája. Zaujímavé prirovnanie. A múdrosť znamená, že si človek nechá poradiť pri tom skladaní toho puzzle, toho môjho obrazu, ktorý bol a ktorý sa možno rozbil v tom období takom náročnom a teraz ho chcem dať dokopy. Prečo byť múdrym? Prečo by mladý človek mal zatúžiť mať múdre srdce? Prednedávno som bol v jednom meste väčšom a mal som možnosť rozprávať o Anke Kolesarovej a potom som kšeftoval s tými knihami po svätej omši, že predávala tak. A prišla jedna pani a ona hovorí, viete čo, keď som to počula pred 20 rokmi, moje manželstvo, moja rodina by vyzerala asi inak. Čo má človek z toho, že má múdre srdce? Môže byť šťastný. A každý z nás túži po šťastí. Normálne, každý z nás má túto túžbu. A práve to, že to srdce bude veriace srdce, to, že to múdre srdce bude sa pýtať Boha, Bože, ako to chceš ty, ako to vidíš ty? To nám pomôže zažiť v živote šťastie. Každý z nás potrebuje nájsť svoje miesto v živote, aj svoje povolanie. Každý z nás je povolaný byť svätým. To je také naše základné povolanie, takisto. A múdre srdce podľa mňa je sväté srdce. Ja si svätosť predstavujem, že svätosť to je niečo tak príťažlivé. Veď nakoniec, to máme aj tu, že svätý človek to je človek, ktorý má v sebe život, ktorý častokrát nevystihujú tie sochy v kostoloch našich, lebo sú také trošku možno také smutnejšie, vážnejšie, ale že to sväté srdce je srdce čisté, je srdce verné, o tom, čo bratia ešte rozprávať, že to všetko je prepojené, ale asi tu to začína tou múdrosťou, že človek vie, čo chce a kam chce ísť. Múdrosť v živote, teraz budem trošku, že múdrosť v živote muža, čo môže znamenať? Znamená objaviť svoje dary, ktoré ti Boh dal.
každý z nás ich od Boha dostal. Múdrosť v živote muža znamená uveriť, že si dostal potrebný ten budget, či jak sa to volá proste, že na to, aby si bol dobrým mužom. Že uveriť tomu, že máš všetko od Boha na to, aby si bol raz dobrým manželom, ja dobrým kňazom, dobrým otcom. Uveriť tomu. Toto si myslím, že je tiež taká silná vec, že uveriť tomu, že mám na to, že mi Boh dal na to. Spomínam si na svojho kamaráta, ktorý vyrastal bez ocka, ktorý mal statočnú mamku, ktorý už pri narodení, teda to tam vyzeral všelijak, že teda to neustojí a tak. A dnes je to muž, ktorý má už po 30-ke, má rodinku. To by asi na začiatku nikto nepovedal, že toto bude z tohto, dnes je to úplne veriaci mladý muž, otec, manžel. To je to, že človek v istom momente potrebuje uveriť, že áno, dostal som všetko potrebné od Boha na to a mám to v sebe, kde si to je ukryté, len to treba objaviť. Asi... Hej. Múdrosť v živote muža môže znamenať vedieť, čo je mojim nepriateľom. Mojim nepriateľom je lenivosť. To nás mužov dáva veľmi silno dole. A na to veľa doplácame potom. Aj vďaka tomuto miestu som pochopil, že to, keď bojujeme o to čisté srdce muži, že proste si na tom internete a teraz máš množstvo možností a to neznamená, že iba neklikneš tam na to, ale múdrosť a to čisté srdce a múdre srdce znamená, že vyhlásíš vojnu svojmu egoizmu. Viete, že my to máme rádi, keď nás iní obsluhujú, keď sa máme dobre, keď sme spokojní, keď sme, a nielen najedení, ale proste osobne si myslím, že to múdre srdce muža je, že prestane myslieť na seba a začne si všimať ľudí okolo seba. A to už sa potom nazýva gentleman, to už sa potom nazýva taký slušný muž, že to už sa nazýva potom obetujúci muž. Hej. Toto asi, že netočiť sa okolo seba, ale začať sa točiť okolo druhých, všímať si ich. Múdrosť je veľmi potrebná pri našich rozhodovaniach. Múdrosť aj u muža, aj u ženy znamená, že som závislý na Bohu, že ja bez Neho to nedám. Veď sme už toľkokrát to skúšali a nedá sa to bez Neho. A to si treba uvedomiť, ako tak aj povedať si to a často sú pripomínať, že bez Boha to nedám. Múdrosť u muža znamená aj mať úctu voči žene. Objaviť to, že čo v mojom živote znamená to, že som muž. Že, jak to Pavol často rozprával, je to veľmi múdre, jednoduché, že tie silné ramena máme na to, aby sme ochraňovali, nie ubližovali. Že fakt človek nájde sám seba práve vtedy, keď začne žiť tú mužnosť, to otcovstvo a vôbec nemusí ešte mať deti. Ale že snažím sa zaujímať o toho druhého. Tá základná definícia muža. Muž je človek pre druhého. Múdrosť v živote ženy, veľmi neviem, čo k tomu povedať, lebo nie som žena, ale znamená uveriť, že je nádherným dielom Stvoriteľa. A vieme, aké to je ťažké. Ale je to asi o tom, že uveriť tomu, že som nádherná. Že Boh, ktorý robí originály, sa nepomýlil pri mne, že chcel práve takýto originál. Že tvoj otlačok prsta je iný než jej a že to už hovorí o veľa. A že proste tá jedinečnosť je v tebe.
múdrosť v živote ženy môže znamenať aj to, že uverí, že je milovaná, aj keď to tak necíti. Vy ženy asi viac máte problémy s tými pocitmi a s tým prežívaním citovým, akože problém je tak, akože je to potrebné, ale že viac to pracuje u vás ten cit a je to dobré, ale takedy je to aj klamné. Ďakujem za pritakanie. Dobre. A tak tá múdrosť je ozaj celoživotný proces. A to posledné možno, čo chcem povedať, že múdrosť je aj v tom, že komu veríš. Či veríš svetu, ktorý hovorí, že tak, nevyzeráš takto, nemáš bohatého ocka, nevyhral si nejakú súťaž, nezúčastnila si sa Miss Krásy, nepatríš do tejto vybranej spoločnosti, nemáš auto silné, vieš čo, chod na bok. Hej? Že toto hovorí svet a Boh hovorí, mám ťa rád, verím ti, si nádherná, máš na to, chlape, poď, ideme do toho. Sklamal si, ale ideme, je tu nová šanca, poď, ideme. Na jednej strane je Boh, ktorý hovorí, máš na to, si nádherná, a na druhej svet, ktorý hovorí, vieš čo, nič moc. Toto je podľa mňa dôležité. Komu človek verí? A múdrosť je asi v tom, že viem, že chcem veriť Bohu, aj keď ten tlak zo strany sveta je veľký a potrebujem o to bojovať, o to múdre srdce. Jak hovorí Sväté písmo, mnoho slov nebyla bez hriechu, tak ja už končím. Ale chcem ešte na záver jedno video, že sa môžeme učiť aj od menších od nás, ktorí majú v sebe takú múdrosť. Tak verím, že tú 11-ročnú múdrosť toho chalana, že Perke, že prečo? Preto, lebo som muž. Preto to neurobím. Tak vám aj dámy a dievčatá, tak želám to, že by ste boli tými skutočnými ženami, ktoré nás vedia vždy motivovať a tešili sa zo svojej ženskosti. Pán Boh za pozornosť. Bratia, drahé dietky Božie, čakali ste na čo iné? Tak teda druhý zdravás, ktorý sa modlíme, viete za aké srdce? Za srdce čisté. Presne tak. A keď sme tak aj sa rozprávali o tom, že ktorý aké šerco zobere, nie? Že ktorý z tých srdc, ktoré bude aké rozoberať, tak som sa tak potom pýtal, že Pane Bože, si robíš srandu? A to potom k tomu prídeme, že prečo? Čisté srdce. Keď pozeráš Božie slovo, čítaš blahoslavenstva, dozvieš sa, že sú blahoslavení čistého srdca, lebo oni čo? Lebo oni uvidia Boha. Teda z toho tak automaticky vychádza, že tí, čo nemajú čisté srdce, nemôžu vidieť Boha, nie? Celkom logicky to z toho vychádza. To znamená, že čisté srdce je nástroj, môj nástroj, niečo, čo jednoducho mne patrí, skrze čo ja poznávam Boha. Hovoríme stále o modlitbe. Hovoríme stále o tej modlitbe troch zdravasoch. Aby sme sa nedostali potom do nejakej inej témy. A tak. Čiže furt je to o modlitbe. A teraz, čo vlastne to čisté srdce, čo to čisté srdce v mojom živote spôsobuje? Ako ja môžem dosiahnuť čistotu srdca? Čo tá čistota srdca, jaký ona má súvisť s tou mojou modlitbou a čo to vlastne tá samotná čistota je? Keď nás Ježiš učí modliť sa, viete, máme katechizmus katolíckej cirkvi,
A tu vysokoškoláci vedia, keď máme hrubé skripta, ľubíme tenčie skripta. Však katechizmus jednoducho to je také veľké skriptum, hrubá knižka a potom je kompendium, to je taký výcud z katechizmu. Tak tento kompendium katechizmu katolíckej cirkvi hovorí, že Ježiš nás učí modliť sa nielen modlitbu Otče náš, ale aj keď sa on sám modlí. Že takto nám okrem obsahu ukazuje, aké dispozície sa vyžadujú na pravú modlitbu. A hneď prvá dispozícia je čistota srdca, ktoré hľadá Božie kráľovstvo a odpúšťa nepriateľom. Čistota srdca, ktoré hľadá Božie kráľovstvo a odpúšťa nepriateľom. Potom je to odvážna synovská dôvera, ktorá prevyšuje to, čo cítime a chápeme, bedlivosť, ktorá chráni učeníka pred pokušením. Ale vráťme sa k tomu prvému. Čistota srdca, ktoré hľadá Božie kráľovstvo a odpúšťa nepriateľom. Jedno ťažšie ako druhé. Jedno ťažšie ako druhé. Ak chceš reálne mať čisté srdce, ak chceš reálne žiť čisté srdce, tak ťa to kvalitne preoseje. Pretože sa to netýka ani minulosti, netýka sa to ani budúcnosti, ale jedná sa do toho tu a teraz. Ako tu a teraz predstúpiš pred Boha. Jasné, že sa v tom odrazí jedno i druhé, ale znamená to, ako tu a teraz predstúpiš pred Boha. A čo to je tá čistota? Čisté srdce, čistota. Čo to je tá čistota? Čistota, hovoríme, že je pozitívna integrácia, to je tiež to kompendium, hej, pozitívna integrácia sexuality do ľudskej osoby. Že až vtedy sa stáva sexualita skutočne ľudskou, keď je správnym spôsobom integrovaná do vzťahu osoby k osobe. Bardzo múdre slova, poďme teraz na to jednoduchšie. Keď je správne integrovaná do vzťahu osoby k osobe. Akej osoby k akej osobe? Tvoja modlitba jednoducho je vzťah, ktorý jednoducho ovplyvňuje 3 osoby. Respektíve ty máš vzťah s 3 osobami. A to som ja a Boh, ja a ja, ja a blížny. To znamená, že čisté srdce je srdce, ktoré ťa uschopňuje žiť trojicu vzťahov. Trojicu vzťahov. To znamená, ak srdce čisté nemáš, nedokážeš žiť tieto 3 vzťahy. Ty si nahováraš, že sa modlím. Ty si nahováraš, že sa poznám. A ty si nahováraš, že mám rád druhých. Ale to je čistý fake. To, že si hovoríš, že sa idem modliť, že sa idem rozhovárať s Bohom, sám do sebou sa rozprávaš, krútiš sa v sebe. Že ideš jednoducho, že poznáš seba, že to všetko, a že vzťah s blížnemu, že to ide, že to jednoducho máš dať toho druhého, seba samého. Bez čistého srdca nie sme schopní žiť reálny vzťah. Bez čistého srdca sa to jednoducho nedá. A tu by som sa možno vrátil k tomu, prečo bola tá prvá otázka taká, že si robíš, Pane Bože, srandu s tým srdcom. Viete, keď sa tak pozriem spätne aj do svojho života, tak si musím vždycky položiť ruku na srdce a povedať, že tam čistota nebola. Že ona tam vždycky nebola. A že tak ako každý prežíva svoje boje s čistotou, že ja som ich prežíval. Že ich neustále prežívam. Viete, že to kňazské z nás nerobí iných ľudí. Že naďalej jednoducho človek musí dennodenne bojovať a dennodenne zápasiť. A že možno vo veku, ako ste tu teraz vy, keď človek jednoducho bol na strednej škole a možno ešte predtým na konci základnej, a tak celkovo, že to bolo jednoducho brutálne ťažké obdobie. Že sa to jednoducho nedalo. Že človek padal dennodenne upadal sám so sebou v jednom kuse. A som si jednoducho to nechcel. A nevedel som, ako to mám urobiť. Nevedel som, čo mám teraz urobiť, že Pane Bože, pomôž mi, hej, nahováram si, že idem sa modliť. No jak sa vieš modliť, keď to jednoducho nejde? Jak vieš jednoducho mať rád seba v tom všetkom? No nevieš mať rád seba v tomto všetkom. Jak vieš mať rád druhých v tom všetkom? No nedá sa. Nedá sa to jednoducho. Jak vieš predstúpiť pred Boha a modliť sa, keď sa hnusíš sám sebe? Jak vieš jednoducho zrazu príjmať seba, každý ti povie, že čo máš vtedy robiť, nie? Že to len sa neboj, to len všetko bude dobré, hej, jednoducho snaž sa prijať to všetko, jak to funguje, hej, to sa tak dobre hovorí, nie, však to poznáme. A potom ti hovorí, že neboj sa, jednoducho musíš vyjsť zo seba, musíš ísť s tým druhým, no skús to. To vôbec není také jednoduché. Že tak, ako hovoril Ľuboš v tom prvom prípade, aj ten dar múdrosti srdca je darom, je Božou milosťou,
tak ten dar a milosť čistého srdca je tiež len darom a milosťou. A že to je dôvod, prečo ty o to prosíš. Že to není samozrejmá vec. To nie je samozrejmá vec, ktorú jednoducho ty máš a môžeš jednoducho sa z toho zrazu vytešovať, že fajn. A ak je to tak, ďakuj za to Bohu. A neber to jak samozrejmosť. Pretože to vôbec není samozrejme. Ako dosiahnuť čistotu srdca? Opäť sme pri tom výcuce našom, že? Kompendium naše. S Božou milosťou a bojom proti nezriadeným túžbám pokrstený dosiahne čistotu srdca prostredníctvom čnosti a daru čistoty. To je, čo sme teraz hovorili. Čnosť a dar čistoty. To nie je dačo, čo máš sám zo seba. Čistého úmyslu, čistého vonkajšieho a vnútorného pohľadu, ovládaním citov i obrazotvornosti a modlitbou. Viete, ono to všetko so všetkým tak krásne spolu súvisí. Všetko so všetkým krásne spolu súvisí. Dôležité je, že bez tvojho boja, bez toho, že ty sa jednoducho rozhodneš, že ideš do toho a netušíš, jak to dopadne, sa nič v tvojom živote nepohne. Nič. Nič sa v tvojom živote nepohne. Budeš mať pocit, že neustále stojíš na jednom mieste, alebo že bežíš, ale na bežiacom páse. Viete, pás beží a ty stojíš. Hej, jednoducho, že sa nič navonok neudeje. Prvá vec je darom, o tu prosíš. Čnosť a dar čistoty. A to všetko ostatné ďalšie je na tebe. Čistý úmysel, čistý vonkajší a vnútorný pohľad, ovládanie citov, obrazotvornosti a modlitba. A otázka znie, či do toho chceš ísť. Nikto tento boj nevybojuje za teba. Nikto nepríde s čistým srdcom a povie ti, vieš čo, dávam ti čisté srdce, ja ešte popracujem na tom tvojom a tu máš toto moje, hej, nech sa páči. To tak jednoducho nepôjde. Je to boj, ktorý si musíš odbojovať, ale neboj sa ho. Neboj sa ho. Preto je tá modlitba dôležitá. Nie preto, že by ty si už vedel, že čo máš ako. A keď sa ty budeš snažiť do tej modlitby vstúpiť, že ja som pánom tejto modlitby a Pane Bože, prosím ťa o to a chcem toto a tak nie. Ty keď nevstúpiš s pokorou do tej modlitby, Pane Bože, tu ja som a neviem ani čo, ani neviem ako, ale ti dovoľujem, že ty v tom mojom živote môžeš začať konať. Ja netuším, ktorým smerom začneš. Ja netuším, kam to bude smerovať. Ja neviem, kde to všetko vlastne bude, len ti to dovoľujem. Nemám žiadny predpoklad, aj nič od toho nečakám, len ti to, Pane, dovoľujem. A vtedy mu dáš priestor, že on môže začať tieto veci v tvojom živote meniť, že on môže začať očisťovať to tvoje srdce. Toto jedno jediné sa od teba čaká. Že mu dovolíš, že môže do toho všetkého vstúpiť. Že v tom neostaneš sám a vlastnými silami. Že to nebude len o tebe, ale že to bude o ňom. A do toho vás chcem povzbudiť práve, keď rozoberáme tento druhý zdravas. To čisté srdce. Lebo to má neskutočný vplyv na všetko. Na vzťahy. A o vzťahoch je náš život. O vzťahu s Bohom, so sebou samým a takisto s blížnymi. Neposunieš sa, kým nedovolíš Bohu, aby do toho mohol vstúpiť. Kým sa nenecháš ním obdarovať, aby ti daroval toto čisté srdce. A otázka len znie, či chceš. OK, takže my sme neboli nejak dohodnutí, že kto čo bude prednášať, okrem toho, že sme si rozdelili, kto má ktorý zdravas. Ale sme sa rozprávali s Tomášom asi pred týždňom a pol, pred 2, že to bude určite tak, že to duch bude celé viesť a to bude napájať jedno na druhé. Takže vidím, že viedol. Verím, že sa toho nemínem ani ja. Dobre. Ježiš nám dal na tomto svete 2 poslania. A to je, teda on ich dal viac, ale také to veľmi zovšeobecníme. Prvé je vyťaziť nad hriechom, áno, a druhé? Šíriť jeho kráľovstvo. Poslania, nehovorím už to, čo nám dáva život s ním.
Hej, a že my sme povolaní akéby, hej, naozaj šíriť jeho kráľovstvo, byť šíriteľmi jeho kráľovstva. Automaticky, keď človek žije múdrosť a má srdce čisté, tak musí do ňoho prísť život. Nie je možné, aby si povedal, mám čisté srdce a som múdry človek a stojím na jednom mieste. Som múdrym človekom a mám čisté srdce, ale nejakým spôsobom sa to neprejavuje. Max Kašparu napísal knihu Vieromer. Čítal to niekto? Max Kašparu je český psychiatr. Teraz momentálne už je to grekokatolický kňaz, tedy keď písal tú knihu je diakon. Tomáš to čítal ešte niekto? A ešte. Super. On hovorí, že keď raz bol na pomaturitnom stretnutí, to bolo už naozaj po mnohých rokoch, a hovorí, že vždycky sa tam vytvorili také dve skupinky ľudí. Jedna skupinka boli hypochondri, hovorí, že tam chodil celkom rád, lebo už keď mali viacej rokov, tak sa zdieľali o svojich chorobách. Potom ďalšia skupinka boli tí, kde si ukazovali fotky svojich babetiek a rozprávali sa o výchove detí a tak ďalej. Hovorí, že tam sa tiež chvíľu zdržal a hovorí, že raz za ním prišla jeho spolužiačka a mu hovorí, že Maxime, poslíš, ja slyšela, že ty máš něco s kostelem. A on bol diakon vtedy. Hovorí, no hej, akože niečo mám, že áno, že ja som tiež hlboko veriaca. A ako sa to prejavuje? Ja som bola na Vianoce na polnočnej. A on sa pýta, a to stačí? A ona, ty tam chodíš, hádam, častejšie? A no, tak akože sa snažím žiť s Bohom, tak každú nedeľu, sviatok a cez týždeň, keď sa mi dá, toto ty musíš byť fanatik. Ak naozaj veríš, sa to nejak prejavuje v tvojom živote. A my potrebujeme vedieť, mať pomenované, že ako sa tvoja viera prejavuje. Viete, človek môže prežiť život dvoma spôsobmi. Prvý je ako na plťke. Plával už niekto z vás na plťke? Plával niekto z vás na plťke na jazere? Nie akože keď sa plavíte po nejakom, hej, ako, jak sa volá tam, Dunajec, hej, ako na nejakom splave, že vás to nesie. Keď ste boli na jazere, zistili ste, že plťka nie je až tak ovladateľné plavidlo. A keď príde nejaká búrka alebo niečo také, tak čo čakáte na plťke? Kde ma to vyhodí, tam ma to vyhodí. A my často žijeme život takto. Žijeme si nejak svoj život, prichádzajú veci, ale to dajak bolo, dajak bude, všetko v pohode. Ale nie, myslím, že každý z nás, každý človek chce mať kormidlo pevne v rukách. A chce vedieť, kam to ide. Preto ty potrebuješ vedieť, že ako sa viera prejavuje v tvojom živote. Aby bola skutočná, aby to bolo živé. A teraz, aby sme si trošku vydýchli, tak ja poprosím jednu pieseň, možno to poznáte. Je to od veľmi známeho slovenského autora, ktorý sa volá Matelo. A niektorí to možno budete poznať. Hovorí tiež o srdci. Nie je to worship, asi to nebudeš spievať pri tvojich vystúpeniach, ale môže sa to naučiť. Srdce moje, čo vlastne chceš? Kým na to prídeš, celkom zostarneš. O srdce moje, tak kde ťa mám? Večne nespokojné, či tu, či tam. Viem si unavené, je to dlhá púť. Prosím ťa, ešte vydrž, aj keď nemáš chuť.
Slovenci mi povedali, že to je pesnička pre nich, lebo viem si unavené, je to dlhá púť. Ale že tam sa spieva, srdce moje, čo vlastne chceš? Kým na to prídeš, celkom zostarneš. Viete, čo chcete? Viete, že ako držíte to krmidlo v rukách? Áno, verím, že túžime po múdrosti. A Ľuboš hovoril, že čo to prináša do života, keď je človek múdry. A jednoznačne, ak je múdry človek, tak prináša život. Ak máš srdce čisté, musí tam prísť život, musí sa to nejak prejavovať. Poprosím teraz prezentáciu. Áno. Človek, ak nemá srdce živé, tak má srdce z kameňa. Mohlo prísť mnoho vecí do tvojho života a môže to byť práve tvoj zápas s riechom, ale srdce kamene vtedy, keď to vzdáš. Nekamene vtedy, keď je formovateľné tvoje srdce. A človek celý život je premenianý Bohom. Celý život. To nie je jednorazová vec. My sme to tak chceli, že Bože, ja pôjdem na svätú spoveď, ja ti vyznám svoj hriech a že už nebudem bojovať. A ty budeš bojovať, lebo si v tomto svete, ak tvoje srdce je naozaj živé, tak budeš bojovať. Keby bolo mŕtve, už nemusíš bojovať. Áno, lebo si v hrobe. A keď je živé, tak neustále na tomto svete bude zápas o tvoje srdce. Ale my vieme, že keď žijeme vernosť Pánovi, on má moc naše srdce ochrániť, ako hovorí Božie slovo. A mohlo prísť mnoho vecí do našho života, vďaka ktorým naše srdce skamenelo. A my sme prestali veriť, že a ja môžem byť ten, kde môže cezo mňa keby môže láska prúdiť. Dokonca sú ľudia, ktorí neveria, že by mohli naozaj milovať, alebo že môžu byť milovaní. Možno preto, že neveria sebe, možno preto, že žili veľmi silné sklamanie a neveria ľuďom. Možno niekto prežil aj sklamanie z Boha, alebo mal nejaké očakávanie od Neho a o niečo prišiel v svojom živote. Ale to všetko vytvorilo v tebe to, že ty svoje srdce si uzavrel, alebo si uzavrel nejakú jeho časť. A si predstav, že máš záhradu, z ktorej je 10 východov. A ty, každý východ znamená keby časť tvojho sveta. Ty tým, že si prežil možno niečo ťažké v živote a si dovolil možno, že by srdce skamenelo, tak si možno nejaký ten vchod uzavrel. A preto môžeš mať oblasť v tvojom živote, kde máš pocit, tu sa mi vstupuje veľmi ťažko. Alebo dokonca chcem, aby táto oblasť bola zatvorená, lebo ja tam nechcem už ísť. Ja neverím, že tam je pre mňa život, že tam je pre mňa nejaké dobro. Ale práve to je to, že keď Boh vstupuje k nám a prináša očistenie do našho srdca, on chce otvoriť tie brány, aby ty si žil život v plnosti. A poprosím aj druhý slajd. Tento. Je to tak, že vlastne, keď má byť naše srdce priechodné a Boh tam vstupuje, on vstupuje so svojou láskou. On vstupuje. Ale ty máš ako keby len ten jeden kanál tam, cez ktorý to preteká. Tu je to také, že my si často myslíme, že je to takto. Hej, že áno, Boh vstúpi a tu mám 10 tých oných, tu zavriem, tu otvorím, tu dobre, tu nie, a ty máš jeden. Ak chceš naplno milovať, a má to byť naozaj naplno, potrebuješ, aby tvoje srdce bolo prechodné. Potrebuješ dať naozaj to, čo je v ňom nesprávne, dať Bohu, ale potrebuješ mať aj sebe túžbu milovať a obnovať to v sebe. Vedieť, čo chceš. Vedieť, že chcem milovať. Chcem, aby moja viera bola prejavená v skutkoch. Aby tí druhí videli, že moje srdce je živé. Aby tí druhí videli, že moja viera nie je nejaká pekná teória, ktorú si žijem a ja som sebe, že som veriaci človek, ale že budú vidieť, áno, keď pozriem na toho človeka, vidím, ako miluje. Vidím, ako miluje. To nie je len vzťah chlapec a dievča. Koľko bojov prežívame v rodine, nie? Rodina, najväčšia škola lásky, najviac sme tam skúšaní, najviac päťek dostávame. Možno mnoho bojov ty prežívate v škole, lebo sú tam ľudia, ktorí nie sú rozhodnutí milovať. Mnoho bojov prežívame na pracoviskách, lebo sú tam ľudia, ktorí sú egoisti
A my máme tendenciu potom, že buď sa nastavím voči ním tak ako oni voči mne a budem možno menej zranený, alebo rozhodnem, chcem, aby moje srdce ostalo živé. Ak ty nedovolíš, aby tvoje srdce ostalo živé, skončí to takto. Si predstav, hej, že dobre Bože, hej, ani teba nepustím, lebo nechcem, by to bolo, radšej sa dostanem uzavretý, ani von to nedám, tak to tam bude stať. A skončí to takto. Dobre, povedal by som, Bože, tak teba pustím, ale druhých milovať nebudem, však nestačí vzťah s tebou. Čo sa stane? Ako v mŕtvom mori. Bude sa tam usadzať, ale nebude tam život, lebo život je tam, kde to prúdi, kde to priteká a odteká, kde láska prúdi dnu a cez konkrétne skutky a prejavy ide von. Takže môžeme? My sme väčšinou tí, ktorí túžia naplno milovať, ale že ak naplno miluješ, prichádza niečo krásne. Ak to vidno, ak to naozaj žiješ, tak to vidia aj druhý. A prichádza premena. Ja prečítam jeden príbeh teraz. Ešte mám čas. Nie je z katolických médií, ani kresťanských. Našiel som to na svetských médiách, na svetskom nejakom portáli. A už kedysi dávno. Ale tento príbeh hovorí o tom, že hoci človek nevždy dokáže robiť úplne veľa, ale že keď sa rozhodne milovať, možno, že bude zraňovaný, možno, že bude musieť priniesť veľkú obetu, ale že to priniesie život. Vrátil som sa domov. Moja manželka práve prestierala stôl k večeri. Chytil som ju za ruku a povedal som jej, musíme sa porozprávať. Sadla si a začala pokojne jesť. Uvidel som bolesť v jej očiach. Ponáhľal som sa a nevidel som, čo povedať. No musel som jej oznámiť, o čom som už dlho premýšľal. Chcem sa rozviesť, začal som pokojne. Zdalo sa mi, že moje slova ju nerozčulili. Namiesto toho sa ma mäkko opýtala, prečo? Vykrútil som sa a neodpovedal jej, čo ju nahnevalo. Moje srdce teraz patrilo Jane. Neľúbil som viac svoju ženu, ale zamiloval som sa do svojej kolegyne. Iba som svoju ženu ľutoval. Nasledujúci deň som sa vrátil domov veľmi neskoro a videl som ju, ako niečo píše za stolom. Navečeral som sa, iba som si ľahol do postele a hneď som aj zaspal, pretože som bol unavený po bohatom dni s Janou. Ráno mi oznámila svoje podmienky rozvodu. Nič odo mňa nechcela, iba ma prosila o 1 mesiac odkladu nášho rozvodu. Prosila ma, aby sme sa za ten mesiac snažili žiť zo všetkých síl maximálne normálnym životom. Uviedla veľmi jednoduché príčiny. Náš syn mal o mesiac skúšky a ona nechcela narušiť jeho prípravu našim rozvodovým procesom. Mne to vyhovovalo. No mala ešte jednu prosbu. Prosila ma, aby som si spomenul na začiatok našho rodinného spolunažívania. Ako som ju niesol na rukách do izby, ako v deň našej svadby. Prosila ma, aby som ju každé ráno počas tohto mesiaca nosil na rukách z našej spálne chodovým dverám. Pomyslel som si, že sa zbláznila. Len preto, aby som urobil naše posledné spoločné dni znesiteľnými, prijal som jej zvláštnu požiadavku. Medzi nami nebolo blízkosti a intimnosti, čo ešte viac zdôrazňovalo moje rozhodnutie rozviesť sa. Preto, keď som ju nesol v prvý deň, vyzerali sme veľmi nešikovne. Náš syn so smiechom tlieskal. Oco, nesi mamu na rukách. Jeho slova ma pichli. Zo spálne do obývačky, potom k dverám a išiel som viac ako 10 metrov držiať ženu na rukách. Zatvorila oči a povedala mäkko, nehovor nášmu synovi o rozvode. Prikývol som a cítil som, ako sa ma to na chvíľu dotklo. Pustil som ju pri dverách a ona vyšla von smerom na autobusovú zastávku, aby odišla do práce. Ja som odišiel do kancelárie. Na druhý deň ráno už prišiel náš syn a povedal mi, keď som bol v kuchyni, oco, je čas vyniesť mamu.
Moment, keď otec vynáša na rukách jeho matku, sa stal základnou súčasťou jeho života. Moja manželka kývla rukou na syna, aby podišiel bližšie a silno ho objala. Otočil som sa. Bál som sa, že si to rozmyslím v túto poslednú minútu. Potom som ju vzal na ruky a keď som šiel zo spálne cez obývačku do predsiene. Jej ruka ovinula moju šiju mäkko a prirodzene. Držal som jej telo pevne a blízko, takisto ako v deň našej svadby. Ale jej oveľa menšia váha ma znepokojila. V posledný deň, keď som ju držal na rukách, zmeravel som. Syn odišiel do školy a ja som ju ešte stále silno držal. Povedal som jej, že som si nevšímal, že v našom vzťahu jednoducho chýbala blízkosť. Odišiel som do kancelárie a tak rýchlo som vyskočil z auta, že som ani nezatvoril dvere. Bál som sa, že čokoľvek, čo ma drží, donúti ma rozmyslieť si to, čo som práve chcel urobiť. Vyšiel som po schodoch. Jana otvorila dvere a ja som jej povedal: Prepáč, Jana, nechcem sa rozvádzať. Jana sa akoby zrazu prebudila zo sna. Dala mi facku. Žena môže. Potom zabuchla dvere a rozplakala sa. Zišiel som dole a odišiel autom preč. V kvetinárstve po ceste domov som objednal kyticu kvetov pre moju ženu. Predavačka sa ma opýtala, čo má napísať na kartičku. Usmial som sa a povedal jej: Budem ťa vynášať na rukách každé ráno, kým nás smrť nerozdelí. V ten večer som odišiel domov s kvetmi v rukách a s úsmevom na mojej tvári. Vyletel som po schodoch a našiel som svoju manželku v posteli. Ale žiaľ mŕtvu. Moja manželka bojovala počas mnohých mesiacov s rakovinou. No ja som bol tak zaujatý Janou, že som si to ani len nevšimol. A keďže sme sa spolu nerozprávali, tak mi to ani nepovedala. Vedela, že skoro umrie a chcela uchrániť od negatívnej reakcie našho syna v prípade, že by sme sa rozviedli. Aspoň v očiach našho syna som bol milujúci manžel. Ja tam ešte krátke vyliate, čo odporúča ten človek druhým. Ale viete, ak človek prestane milovať, začne sa uzatvárať, začne si hľadať, všade inde je to moje šťastie, len tam, kde som, to moje šťastie nie je, to prinesie smrť. On si ani nevšimol, že jeho žena je chorá. To prinášalo smrť. Jeho žena sa rozhodla obetovať. Jeho žena sa rozhodla, že kvôli synovi ostane milovať. Aj v chorobe zostane milovať. A čo prinieslo to? Prinieslo to, že ich syn veril v lásku a prinieslo to ešte ďalší život pre jej manžela, ktorého srdce z kameňa sa zrazu začalo meniť. Pretože ona bola ochotná sa v tej chvíli obetovať. A srdce z kameňa sa začalo meniť. A je to, ak chceš naozaj milovať, tak tvoje srdce musí byť ochotné sa meniť, aby sa rozpustilo všetko, čo je v ňom z kameňa. A musí byť ochotné sa obetovať. Teda viera, láska musí byť pretavená v skutkoch. V skutkoch, že chcem byť múdrym človekom a robím múdre rozhodnutia, že moja viera je živá aj skrze to, že chránim svoje srdce, chránim aj čisté srdce toho druhého, to je tiež skutok lásky, že chránim čistotu toho druhého, že láska ide smerom von a neostáva, lebo keď voda stojí, tak stojí. Ak máš pocit, že nemiluješ, že máš čosi zavreté v svojom srdci, potrebuješ na novo a novo púšťať Ježiša, ktorý roztápa srdce skamenné. Ja teraz potrebujem 6 dobrovoľníkov. 1 dievča a 5 chalanov. Môžeš, Erika. Dobre, takže kto ide? Nebojte sa, nebudete nič rozprávať. Ešte takí 3 chalani. Poďte tu. Ešte nejaký chalan. Ešte jeden stačí.
Dobre. Poznáte príbeh, ako Ježiš pri studni stretol istú ženu? Čo to bola za žena? Bola to Samaritánka. Takže Ježiš trošku mal napäté vzťahy v Jeruzaleme a v Judei, lebo tam ostro vystupoval, tak si povedal, že odídem do Galilei. A musel prejsť cez Samáriu. Samária bolo prostredie, kde to boli ľudia, ktorými Židia opovrhovali. Lebo to boli väčšinou prisťahovalci, ktorí prišli na to územie a prijali židovské náboženstvo, ale keďže nepochádzali zo Židov, tak ich Židia odmietali. Dokonca si postavili potom Samaritáni vlastný chrám, čo už úplne nevedeli zniesť. No a prišla tam Samaritánka, šarmantná, krásna. Ktorá sa čudovala, že Ježiš si od nej pýta vodu. A Ježiš začal hovoriť o živej vode a potom jej hovorí o tom, že zavolaj svojho muža. Teda najprv sa jej pýta Samaritánka, ako ty Žid sa môžeš rozprávať so mnou. On jej potom pýtal vodu a tak ďalej, začali to vysvetľovať. A on hovorí, zavolaj svojho muža. A tá žena hovorí, nemá muža. On hovorí, áno, lebo si mala 5 mužov, ani ten, čo máš teraz, nie je tvojim mužom. To si predstavte krásnu Samaritánku, ktorej príde jej prvý manžel. Ale po čase, chvíľu žijú spolu, ale po čase to začne byť zlé. A jej srdce stále hľadá. Ona sa v kuse cíti nespokojná, že ja niečo chcem, ja cítim, že je nejaká prázdnota v mojom srdci a chcem ju naplniť. A hľadala to v tom mužovi. Ale muž, keďže ani muž nebol ako muž do cele, tak po chvíli sa mu znepáčila, kývol nad ňou rukou a povedal, idem preč. Tak prišiel druhý muž, ktorý vyzerá, že je lepší. A ona sa hneď na ňo vrhla, lebo proste, hej, to bol určite niekto, kto zaplní prázdnotu môjho srdca. Ale postupne zistila, že ani on jej nedal to, čo chcela. A preto toho poslala ona preč, kývla nad ním rukou. Tak on sklamaný odišiel. A tak potom prišla a hľadala a hneď si zohnala tretieho. Ale ani tam po čase... Ani tam to po čase nefungovalo a tak skončilo to kríkom a hádkou a tak sa rozišli. Za ten čas, kým sa rozchádzali, ona si už hneď vytvorila ďalší vzťah. A vyzeralo to ako nádherný sen. Ale iba do chvíle, keď sa začali prvýkrát baviť o spoločných financiách a na tom sa riadne pohádali, tak potom sa rozišli. A tak mala posledného, s ktorým žila. A tam vtedy stretol Ježiš. Dobre, ďakujem. Ďakujem, Erika. Ježiš hovorí, mala si 5 mužov, ani jeden z nej je tvoj muž. Ani jedného skutočne nemiluješ. Ty, čo si hľadaš? V tých mužoch dačo hľadaš. A možno oni to hľadajú v tebe. Píska to. Teda zúni. Možno oni to hľadajú v tebe. Ale nie si šťastná. Ty nie si šťastná. A zrazu ona, keď si pozriete ten dialog vo Svetom písme, a Ježiš hovorí Samaritánke, že keby si vedela, že kto stojí pre tebou, ty by si poprosila jeho a on by ti dal živú vodu.
do tvojho srdca by vstúpila živá voda. A Pane, vždy nám, daj mi takú vodu, ja to chcem. Aby som tu nemusela chodiť, áno, s vedrom. A Ježiš začal vysvetľovať, že on hovorí o niečom inom. A je zvláštne, že táto žena potom išla a zrazu sa veci začali meniť. Ježiš na ňu pozeral trošku iným spôsobom ako tí ostatní 5 muži. A zrazu zistila, že Ježiš, ona, ktorá išla tam na obed, lebo už mala 5 mužov a chcela už nikoho nestretnúť, lebo všetci ju za to odsudzovali, tak zrazu sa stretla s Ježišom. A po tom stretnutí ona sama ide k ľuďom, od ktorých utekala a začína rozprávať, asi som našla Mesiáša. A zrazu sa začínajú veci meniť. Tí ľudia v Samárii uverili Ježišovi. Lebo ona spoznala, aké by Ježiš vrátil jej sebahodnotu. Vrátil jej srdce, ktorá nás stratila vo všetkých tých vzťahoch. A zrazu prišiel život. Takže, už nemám čas, ale ešte jedno krátke videjko bude, ktoré hovorí o tom, už krátke 2 minúty mám. Hovorí, možno to poznáte, je to skôr o dobrovoľníctve, ale je to o tom, že človek má v rukách zázračnú moc, keby ste nevedeli. Ale že my možno nemáme túto moc v rukách, ale túto moc máme v srdci. Ak má srdce živé, ty má v srdci zázračnú moc lásky. Ak Boh je v tebe, máš v sebe zázračnú Božiu moc lásky. A ty všade, kde vstupuješ a o čo sa snažíš, a snažíš sa naozaj robiť veci zodpovedne, mať akoby otvorené srdce pre druhých, snažíš sa druhých chrániť, milovať, byť naozaj Božím poslom na tejto zemi, zjavať Ježiša, tak sa veci začínajú meniť. Tak vám prajem, aby ste práve toto vy prežili, že vaše srdce je živé a vy máte v sebe ten potenciál milovať. Máte v sebe potenciál živého srdca. Len treba dovoliť, aby to prúdilo aj dnu, aj von.